V tomto videu si splníme celý môj Brawl Pass. Takže, ja som dospel tak, že 3/4. Za chvíľku získame tento Legendary Star Drop. Potom získame tento Bravo kľúč a takto získame až 100% úplne na bonus. Určite tu nezabudnite zanechať like a odber a ideme na to. Takže môžem hneď začať. Dáme hneď play a ideme na to. Ideme tu. Bum, bum, bum. Tak. Dám vám takú súťaž. Taká otázka. Zanecháme na tomto videu aspoň z takých 100 lajkov. Podľa mňa by to mohli dať. Ja vám verím a ideme na to. Som si zlákol, že zomrem. No. Ja neviem, čo je táto gadžeta. Ideme. Tomu sa strieľa. Ani tak na nich takto pekne prejdeme. Takže by a tento. Pomôžem. Tak nie, tak nepomôžem. Tak nič. Túto gadžetu sme inak ani nevyskúšali zatiaľ. Tam sa to je niečo z ultinou asi. Ale lepšie je na táto asi, lepšie na healovanie. Môžeme ísť na tom. Zase. Napíšte mi dole do komentárov, aký je váš najobľúbenejší mod. Môj najobľúbenejší je asi Showdown alebo Bravo Ball. To sú také moje dva najobľúbenejšie. Tak, ideme. Tak pôjdeme tu, aby neutečie. Tak. Si doberiem Power Cube. Aj tak sa dá. Hej, no poď sem. Poď sem. Ja si neublížim. Koľkači tu sú tí vôd? Sú najväčšie chlady, ktoré som kedy videl. OK. Ja sa hájem pekne. A idem na Perla. No poď. Už sa bojím. A to fakt. Dal som si gadžetov, by sme... Why? Prežili. Fúha. Neviem, či dám prvé miesto. Abo napíšte mi dole do komentárov, akú hru si mám na budúce zahrať. Takže ja to idem na hru. Ty vole. Co? Ne, to zvedal. A, oni sa nás znovu zabili. Tak nič. Dali sme prvé miesto a ideme na to. Tak ideme na to. Ty, poď sem, bibi. Jaj? Ona môže zavolať Power Cube čisto? OK, ja idem povedať. Idem. Arrivederci. Bye. Ideš na mňa? Vážne ideš na mňa? Už som bol ako, že som zomrel. Tak by bolo.
to fajn. A dostajem ťa, poď. A si v pasti. On má hodinu. No, tak, to je... Jaj, vlastne mám taký ten krv, mi nedošlo. Keby mi zabijem, tak pôjď by sme to boli asi 6. No. A Dynamajku. On má 6, dož má 0. Ty vole. Poď, poď teamovať. OK. Ja vlastne zabijem. Skúsi teamovať. Nevadí. A bol som chvíľu, že tretí. Ukáž, dáš to? Vyhráš? A nie. Nedá. Vyhra. A 0 proti tále nemá šancu. Tak, ideme na to. Nie som si istý, či splníme celý Bravo Pass, lebo mám docela málo questov. A neviem, či to vystačí. A ak nesplníme, tak aspoň splníme taký ten bývalý Bravo Pass. Tak asi nie. Viete, minulý súdeno bolo do 50, minulé. No chápete, bolo do 50 a teraz do 60. Takže aspoň splníme do tých 50 a ideme na to. To si zmením asi Bravora. Týmuj, poď. Poď sem, ty dvojko. Poď sa. Ja ti neoblížim. Ja nie. Clancy, neboj sa. Ja ti neoblížim. Tam budem mať jeden pár kill, čo už je používaný takmer. Dobre, lebo končí, lebo Byron, či Byron, či OK, to neviem, či dám. Už akože ma zabije jeho ultira. Keď neviem, proti komu budem, či proti konci. Haló. Tam nechcem. Ale takže proti konci ultira, dobrá. Už tak, keď to boli 5, 4, 6, či koľko, či neviem. To neboj sa. Clancy, ja si neublíž. Neboj sa, Clancy, neboj sa. Wow. Oni chali, ak môžu udať 1000. To je len 11 000, sa vám možno nechcem dať. No tak už sa mám bať. Tak budem do 20 000. No, to dobre. Tak už máme ďalšiu časť Bravo Passu. Sme na 48 alebo 49. 8 budeme. Chaos drop. Dám, čo teraz dáme? Ja by som si dal slovo mythic. Ty vole, 4 superé. Treba superé, ale 4. Teraz to. OK, skúvame toto. To čo mám? Som tady nejaký staré, dobre. Dobre. Tak, potom tu získame Legendary a zase Chaos Drop. OK, ideme si otvoriť toto. No, je 48. Aha. 1500 coinov. To aspoň, neviem. Čo tu máme, ukážem skin. Kúpim sme to zombie. Taký zombie. Taký pekný. OK, hneď si equipneme. Len to získavam. A ideme na to. OK.
Dám takú challenge, aby to bolo ťažšie, že nemôžeme zabíjať baby. Akože chápete, to je krv. To je krv. Pozor. Ja sa neprejím. Pozor. Ukáž, poď. Dobre, že utekla, dobre. Ja počkaj, že nezastavila ma uchyno. Ty vole. Nestihol som sa vyhovať. 86, ne? Ale to sú dobré trofeje. Okay. Podľa ma sú dostávame takých možno, že 55. Možno 60 nedáme, aj keď splníme všetky questy, ktoré mám. Tam som dal, že 3 questy, iba za tie wowboxy a toto. To není inbox. Tak. Máte teda súťaž, nemôžeme zabiť babské postavy, ale ako napríklad Jessie. Ale na to sa oj! Môžeme ich takto hitnúť. Ale to spodávaš, keď ich zabije moja ultima. No viete, to sú 1v1. Ja príkladom Šelina. Tak musím ju zabiť, vieš? No by som prehral. No to nechcem. To sa práve, že ja bojím. No, že on ostane ultinu. Nie. To až toľko dáva. Prestaň. Yes. Odpalil som ho. Poď. Yes, nie, to je Šelina. No tak ja som musel nechať zabiť. Odpíšte mi ju. Najlepšie bolo, keby už zabije zónu. Áno. Ja budem odpingnovať do zóny. Vyzvykne na zónu. To je zóna. Bá. To čo? Ja som ani nestiel udrieť a Borka už mu dala touto. Čím to bolo? Ultinou. Bol som síce druhý, ale aj to je dobré. Potom asi musíme zmeniť, aby sme získavali toto, keď toto dáme, že play 16 to mám 12 alebo 13, tak. Čo potom pôjdeme? Tak, vidíme. A ukážte Stuart. Dobre, že uteklo. Fuj. Tam to čo je? Vypadni. Nie. No tak. Nič. Tak nič, že 0. No dovo. No sa zaslúžili 20 lajkov. Takže ukáž. Počas skúsme závíka. Hej. Tu ideme a potom asi skúsme vyzrúť tie dva, ak sme niekto. To už sa musím počať, musím okolo neho. Nie, otvor sa. To je, viete, kamo nie. To je Jessie a Bibi. No, hádajte, Jessie a Bibi, čo? Uhali ste, babi. A teraz nechcem zabiť. Ultina to zabije, ja sa nezabijem. Akože, ja to sa podávajú, podľa ma nie, akože, chápete? Moja ultina ju zabije. Chápete, to je bublina, nie? To nie som ja. No, on to sa ultina. Okej, má ultinu. Poď. Yes! Ty vole. Bibi, choď preč. Bibi, nechaj ma.
Áno, Bibi, poď. Frank, zabij Bibi, Frank. Poď, zabij Bibi. Nie. Poď. Ako mi to? Yes, bling. Yes, áno, poď, zabij ju. Aj znovu zničil synu. Poď preč. Yes. Poďme som, aby Frank zabil Bibi. Yes, som zabil. No, takže som prehral. Nevadí. Stáva sa. Z 15, 16. No, takže ešte 2 tieto. Asi možno získame 49, potom dám ďalšiu, získame 50, ale ja možno neviem, dnes v tomto videu sa asi nedvraciame na 60. Ja. Tak asi nič. Vila. Nemám rád Vila, akože mám rád, ale nenávidím, keď ma ovláda. Tu je nie. Počkaj, jeden tým s týmto. S koutom. Kout. Ne, to sú moje power cube, ty deb. Ne. Tým? OK. Dám si srdíčko. Pozor! Sorry. Tak, tam nie. Vezmem ako tu spále kluby. Tak si ich vezmem. Nie som... on to bol môjho teammate. Takže ideme po Frankovi. Ľudia, ideme po Frankovi. Ne, to je sniper. Ty vole, no takto som nečakal. Ešte jeden win a získame 500. To dáme, ľudia, dáme. Dáme jeden win, nie iba jednu game. A potom zmením postavu návika. Ten taký akorát. Idem asi na 2. Jeden sa mi neoplatí. No bok, keď tak točím pre ten jeden. Tuak. To je moje. To je moje, to potkám. To je moje. Yes. Presne. Počkaj, Ali, to je ten Ali, to je tá Ali. Nie, to je žena, bo ten Ali, ale tá Ali. Ja neviem. No tak jeden win sme nedali, ale dali sme tu jeden play. Ukáž? Áno, máme to. 49. Presne tu boli skiny. Si pamätám, keď minulo. No vlastne tu boli skiny, keď ešte boli skiny. Mám nápad, ale neviem, sa bude môcť páčiť. Chápete už, aký nápad asi mám. 484 gemy a budeme o trochu pred k 60. Keď ten bravo kľúč, tu. A keď získam bravo kľúč, tak získam novú mytiku. Alebo získam ešte jeden bravo kľúč a budem mať 2 epiky. No. Ale som sama. A toto. A ešte asi Bell. Alebo koho? Sama si... Sorry, to som nemohla byť. Neviem, chcem sa povedať, že sama. Budúcu sezónu mám ešte Bravo Pass, to znamená, že asi budúcu sezónu si dobre takto. Idem skúšať to sama. A OK. Ja neviem, či sa moc oplatí to kupovať. Kúpim to keď budem mať niekde fakt blízko a už nám neostanú tieto. A zase nám ostali iba rankedy.
sama mám iba na jednotke, takže sama nemôžem. Ty vole. Ja idem. A čo to tu máme? Poďme to bude za tohto, jak sa volá, za Bibi. Aké nečakan. Legend, epic. No okej, idem za sama jeden catch-all showdown a potom pôjdeme, čo je? A potom pôjdeme zase kedy? Dneska splníme Brawl Pass. Nesplníme, počkaj. 1000, to je 1500. No, iba 1500, to znamená, že sa tak nie je moc ďaleko. Tak? Zase mám prvýkrát. Taký malý damage dáva. Ďalšia žia. Ty vole. Ja teraz došlo, že som mohol byť to. Poď. Poď, musím to rýchlo zabrať. A rýchlo, poď. Yes. No. Zachovala sa mi, že je strašne dobré. Nemôžeš mu hlavne. Yes. Zlakuje, že mi to tam oseklo. O! Poď tam. Nepodajú sa. Nevadí. Jaj! No takže, že to není Nita. Poď, neboj sa ma. Yes. Poď! Yes! Hell yeah! Fajty. Poď. Poď, musím ísť tu, zobrať toto. No, poď, rýchlo. To som nezapúta. OK. OK. Poď. Tak, a dám to. Timothy, moja ultina. Tak nie je moja ultina. Srdiečko ti dáme. Snažil si sa. 10, ty vole. A v budúcom videu by to napríklad mohli počnúť pohárky. No. Napríklad mi nejaký dobrý nápad ukáž. Tu máme skiny. Tento je docela pekný, ten Zeus. Čo to je ten? Tam má tento koný. Tiež pekný. Dobre. Ukáž akú má animáciu ešte raz. Jo, dobre, ne? Keď na tým tak zamýšľam. Dáme ešte jednu fakt poslednú hru, lebo sa mi dá, že hral fakt dobre, ale že fakt dobre. Fakt dobre. Mega dobre sa mi za ňo hralo. Lebo on je taký, ježiš ako El Primo, ale ešte, no taký niečo ako taký, ne. Som zvolakol. Vylepšený El Primo. A? Ide na uši, blízko moc. Na mňa na blízko nechod. Ani nikdy. Jale. Ty, no potom. Bum. A, ja si máš pravdu asi, čo? To bol blbý nápad. Blbý nápad. Veľmi blbý nápad. Nemal som ísť pravdu. Nevadí. 2 body. To je 2 poháriky. Ideme na to. OK, ideme do 4 rankedy. Dobre, že ja mám 3 tieto. Počkaj, tu nie. Tu. A akoby keď splním jedno, tak splním toto. No, to no, akoby som splnil všetko. A v týme neviem, no.
A v týmoch nemôžem pretože získam 1500, to je 900, takže maximálne sa dostaneme tak možno na 51, možno 50 iba. 50-51. Keď takto dokúpim, ale iba to jedno, keďže môj stav gémov není taký, ako to mám povedať, moc dobrý. Tento víkend nebudem natáčať videa, iba v nedeľu vyjde jedno video, asi, neviem. Tento a budúci víkend video nevyjde, iba možno v nedeľu. A inak potom sa budem oznamovať, lebo niekedy niektoré víkendy nevyjde, niektoré víkendy nevyjdu a niektoré vyjdu. Takže ukáž, ideme tomu, Edgar. Potom pôjdeme teda tohto. Henta sem páču, ten jak sa volá tá pizza? Neviem. Nie manky. To čo má napovedať manky. Nie, neviem. Tak, dáme si na toto a dáme srdiečko. Poď. Tak, bum. Ne, preč. Tak ma podľa mňa nezabil Squid, podľa mňa to bol skôr Griff. Griffová útina to skôr bolo. Ja som mal na sebe tú Griffovú útinu. Škoda, že nie som Fang. Že Edgar nie je ako Fang. Jak to, že ty si nezdechol? Ja som si omrel. Nie, on tam má sebe útinu. Ale škoda, kebyže zabím aspoň jedného. Nevadí. Poď. Káro, dávam ti srdiečko. OK. No, neprežil som. Čo bolo? A proste išiel do toho, keď mám malú HP. Zase mi niečo vyskočilo. Kamo povedz, prosím, čo to bolo. On proste išiel ku mne, aby som aj ja zdechol. Proste nechápem niekedy tých ľudí. Ne, squeak, OK. Som mŕtvy. Aké nečakané. No, tak nič, tak mi to doká. Oni ma, poď, nemôžem ich, yes! To bolo len tak, o 98%, o 2%. O 2, yes, 4 viny. A koniec videa. No, to 4 viny, a už končí, počkej. 900 plus 900 je 2000, počkej, 900 plus 900, 900 to... No, v tomto videu sa dostaneme iba na 51. Lebo tu sa dostaneme z 1500 a tu to kúpim. Alebo to budeme takto. No áno. A tu získame 1000. Počkaj, čo? Tu už je 1250. Legendy. Prosím. Nepozerám, čo mi padlo? Niečo dobré? Hyper černá krova. Aj to je dobré. Nehovorím, že nie. Ale za krva moc nehrávam. Kde to je? Kde mám tohto? Vy ho vidíte? Aha, Riko. O čo mám nová baza? Ja to dole to. Chceš? Kámo, kde je skin? Yes, to sú. Čo to? Break. To je podľa vás krajší skin. Čo? Tento. Takýto šedý. Potom takýto reálny. Takýto. Alebo ešte takýto model. Mne sa páči tento model. To je strašne pekný. Dáme jednu hru zase showdownov a potom už budem hrať iba len kedy. Vás chcem skúsiť. Ešte som zadne Rika ešte nehral, akože tento skin. Chcem, že čo má nejaké vylepšenie, alebo viete, chápete ma. Tak, oko strela. No, také srdiečko, čo to je?
Počkáš? Neviem. Nie, neber mi to, čo sa stalo. OK. Jak to? On mi ho ukradol. Ojojojojojojojoj. Áno, viem. Zbytočne som minul ultinu. OK. Mne sa ešte zaujíma tá animácia, keď prehráš. Ukáž, idem prehrať. Musím byť 10. minimálne 10. Musím byť 8, 9, 10. Poď, musím zdechnúť. Poď. Zabite ma. Haló. Poď, zabij ma, Riko. Budeme sa zabúť. Áno, zabij ma. Yes, zabil ma. A to, no keď budem, mrzem o tie pohárky. Aha, OK, chyťte srdiečko. A zomre. Či, nie, plačem. OK, no to som chcel vidieť. Aj keď, mrzem ma pohárky, ale 2 pohárky hore dole. Kedy, a ideme na to. Viem, že mám iba golden, ale ja to moc nehrávam. OK. Teraz si ho iba rezervujeme. Áno, Miko, ideme za Mika. Miko. Mlíko. To je Miko či mlíko? No, Mlíko. Počkať. To nechcel skočiť. No tak to je fakt. Tak to je fakt voľový. Keď on ešte bol náš. Poď, ale to čo je, mi to proste nestrelalo. Jej. On nám zničili bránu. Nie. To čo bolo, on proste všetko nám zničili, to není bola šanca. Prehrali sme. Teraz to viem, že sme prehrali. No, to som povedal. Prehrali sme, nevadí. Nevadí. Nikdy mi tak nešli rankedy, akoby rankedy. To je niečo ako normálna hra, iba si nevyberáte vy, čo idete hrať, ale vyberá vám to hra. Ešte napíšte mi do komentáru, že či máte kaze. No, napríklad ja kaze nemám vôbec. A počul som, že kaze je strašne ťažko získať. No počkaj, to je útoľná darka. Tak čo som si myslel, že? Nie, myslím, že kaze je akože ťažko získať. Myslím, že je ťažko získať útoľ legendárky. Viete, napríklad, bo ja mám všetky super rare a všetky rare. A najťažšie je mať všetky útoľ legendárky. No, to je. 2, 10. Poďte mi, jak to chcete urovnať, lebo ja fakt neviem. To kebyže zabijeme tohto 20. No, poď, prosím, nie, ide po mňa hlava. Musel som zabiť toho týka. Že sme sa otajím za. Aj keď si budeš skočiť tam, tak by to bolo OK. Berem. Áno, nie, choď po mne. Aspoň nezabúva ostatní, ale zabúva mňa. To je taký not good. No. Yes, konečne som nechával jediné toto. Som nie preč. Nebadajú sa. Yes. No,
Jediný, kto to dal kill, som asi tak nejak, že ja. A jediný, kto som tiež. A prehrali sme. A to, že úplne jasné. Počkaj, tak som to mohol zistiť a nemusel som bežať 2 pohárky. OK. Ideme skúsiť za Surge'a. No, to by sa mohlo ísť za Surge. Kde sú? On mi schvál mohol Surge'a. OK, tak idem za Gale'a. Ešte sa tu máme gold. Uj, ok, sa mi fakt podarilo. Nenávidím, keď ja takmer zabijom. No. Ty vole, boli ma 2 životy. On má všetko zatáčaciu. Ha! Ono to zamrzilo. Ty bol som inak ešte raz zistil. Linga, lagul. No to, ale mňa to seklo a som sa snažil sa ísť dopredu. Potem, kamaráde. Makita, Yes, poď. Utina. Kamo. Ty vole. Mám mega šťastie. To som myslel, že ho zdechnem. A mohol som aj zdechnúť, a to fakt. Oni majú, že 9. Nepúšťam! Preskoč. Giddy out. On má aj 5? Giddy out. Please giddy out. On má 4. Nemôžu získať ani ten jeden. A ty si zlý. Poď. Nehoď, prosím. Môj jediný šťastia. Nie. Poď. Dajte pomôcť na miečo. OK. Poď. Nie. OK. Nemôžeme nás zabiť. Ne, ja som takmer mŕtvy. No, nie takmer, ja práve, že som. OK, preži. To je ľahúčka úloha, že máš prežiť. Poď. Bam, vyhraté. Winner, samé winner. No, dneska Brawl Pass nedokončíme. Aj keby splníme tých 1500, nepodarí sa nám to, lebo máme 1000 týchto. Zajtra môžete čakať ďalšie video. Takže sa zajtra vidíme ďalšie videa a zatiaľ čau! A zatiaľ čau! Ja už to bolo v pohode.